Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Dnes nebola úplne, že ústredná téma týždňa, ale keď som si tak povedal, čo mi bolo vhodné vyjadriť sa, tak mám tu hneď 5 vecí. Prvá vec je nález generálnej prokuratúry ohľadne, alebo teda podanie generálnej ohľadne záchrankového tendra. Potom je to Šutaj Eštok a jeho kontumačná prehra, ktorá samozrejme bola nejakým spôsobom ako dôsledok, nazvime to škodoradostnosti, alebo ja neviem, ako to nazvať, sudcu. Ďalej Jaro Naď a pre mňa hanebné rozhodnutie prokuratúry ohľadne 2 z jeho 5 trestných stíhaní. Potom je to Kriedová revolúcia, čo si myslím, že je zásadná vec, ktorú treba povedať. A hlavne jej kontext a prepojenie. A potom je to demisia, respektíve odvolanie podpredsedu vlády Petra Kmeca, ktorý teda bolo už avizované a je to aj možno gesto, ale je toho teda veľmi veľa. Aby som nejak extrémne nepreťahoval, tak pokúsim sa aspoň enumeratívne sa spomenúť všetky tie veci, ale čo je najzásadnejšie a čo je kľúčové, tak sú to osobne teda aj vysvetlím, ktoré sú pre mňa najdôležitejšie. Je to Kriedová revolúcia ako substitúcia za pravdepodobne šialený debakel pri generálnom štrajku 17.11. A potom to škandalózne alebo teda rozhodnutie prokuratúry o tom, že netreba stíhať Naďa za podľa mňa vlastizradu. Tieto kľúčové veci budem chcieť ísť do hĺbky, teda povedať alebo rozobrať, a tie ďalšie možno enumeratívne, ak sa nájde čas, tak v nejakých takých telegrafických veciach. Poďme najprv ku Kriedovej revolúcii. To znamená protestu jedného nejakého akéhosi Mura, študenta popradského gymnázia, ktorý je dneska hrdinom. A prečo to vlastne vzniklo a ako to vzniklo? A teraz naozaj nechcem riešiť žiadne konšpirácie, ale poviem zo pár vecí, ktoré sú podľa mňa veľmi logické, veľmi vážne a ktoré hovoria o tom, akým spôsobom opozícia pracuje alebo využila, zneužila niečo, dohodla niečo. Ja dám zo pár otázok a som naozaj zvedavý v komentároch, ako mi na to odpoviete, lebo chcem vedieť, Vox Populi, Vox Dei, teda hlas ľudu, hlas Boží, ako vy to vnímate a či moje predpoklady, ktoré sú samozrejme, ktoré stoja za tým, že mám nejaký obsah alebo objem informácií, ktoré možno úplne bežní ľudia nemajú, čo ma vedie k tomuto. Takže prvá základná vec, ktorú treba povedať, je, že viete, opozícia sa tu kasala, že urobí generálny štrajk. Generálny štrajk mal byť 17.11. a teda celá spoločnosť, všetci mali do nohy protestovať, mali byť konfederácia odborových zväzov, mali byť asociácie zamestnávateľských zväzov a združení, všetky univerzity a všetci mali jasne povedať, že nechceme túto vládu a to je koniec a umieračik a odíďte a dajte to nám, kompetentným. Viete, také tie silácké reči skončili by pravdepodobne tým, že oni pravdepodobne skončia, že to bude nejaká séria pochybných protestov, na ktoré prídu absolútne presvedčení ľudia bez toho mäkkého jadra. K generálnemu štrajku to bude mať strašne ďaleko a bude to výsmech. Oni samozrejme každú hlúposť, každých 5 ľudí už budú vydávať za neviem čo, ale odhadujem, že viac ako 5% populácie sa na tej sérii protestov
nezúčastní. A teda je to presne 90% menej, než to, aby to bolo vážne. Aby to bol generálny štrajk, ako bol v tom roku 89. Vtedy bolo to 27. Ja som bol 25. Niekto ma opravil. No teraz títo ľudia, ktorí, ja neviem, sa aj radia a niekto im možno aj taký múdrejší, lebo však veľa v hlave oni toho nepobrali. Im povedal, viete čo, také tie silácké reči, viete, to nie je dobré. Treba to nejak niečím vymyslieť, aby sme úplne neutržili debakel, lebo 5% ľudí a 95%, čo by bolo reálne pri generálnom štrajku, však to je úplne výsmech. No tak urobme niečo iné. Viete, ako keď nastala tzv. Substitučná liečba, nazvime to tak, keď máte nejakého ťažkého narkomana, ktorý je roky na heroíne a potom ho chcú liečiť, a aby nebolo to úplne, že hneď ten šok, a aby to nebolo, že to je úplne debakel, ale je na nejakej inej hladine, udržiavajú ho v nejakom, tak je metadónová liečba, to je substitučná liečba. Hej, že nedostane to, čo teda bolo veľkolepo ohlasované, dostane niečo iné. Niečo oveľa menej škodlivé, také, že náhradné, substitučné. A toto oni urobili teraz s Kriedovou revolúciou. Takže premiér mal ísť na prednášku na gymnázium v Poprade a teraz nejaký vraj gej. Lívia to teda povedala, napísal jednu neskutočnú vulgaritu, niečo, že ako chutí Putinov falus, hej. Samozrejme, tí najslušnejší, tí najlepší, tí najmudrejší, toto je akože výrazivo týchto ľudí. A teraz toto bude krásna otázka, to som naozaj zvedavý, prosím vás, som naozaj zvedavý, čo si o tom myslíte. Keď písal túto neskutočnú a primitívnu a tupú vulgaritu na chodník, a náhodou to videla riaditeľka školy, lebo asi dostala nejaké echo a išla ho teda vyplieskať, že nech to takéto veci nerobí, jednak, že je to úplne trapné, jednak, že je to absolútne tupé a vulgárne. Tak náhodou, presne náhodou, úplnou náhodou, išla poslankyňa PS tam vedľa po chodníku, Luščíková z Popradu a teda začala sa ho zastávať. To bola čistá náhoda. Veríte tomu? Povedzte mi, koľko z vás verí, že to bola úplná náhoda, že práve vtedy, keď písal tieto vulgarity, išla teda ako dozor tá pani poslankyňa. No, čo nastalo potom a teraz, a toto, dobre, niektorí povedia konšpirátor, mňa nepresvedčiť a som tiež zvedavý, či si to myslíte vy rovnako ako ja. Okamžite vybuchla akože PR akcia, všetci začali písať Kriedy. Korčok, veľký diplomat, slušák, hej, ktorý neočakávalo by sa o tom, že bude hovoriť niečo o Putinovom faluse, tak hneď akože obrovská solidarita, teraz všetci školy a neviem, kto teraz píšu všade po Kriedach a teraz, viete, nejaký podobný model, že v 17. novembra 89 boli študenti, v Srbsku sú študenti, a dokonca nejakú študentskú stranu chcú a teraz akože strašne veľa tých demonštrácií a všetkého možného. A teraz tiež takíto študenti, no takéhoto muráči, jak sa toto volá, ten úkaz, čo to tam nakreslil, túto genialitu, tak z neho robia hrdinu, no veľmi zle si vybrali, ale náraz to vybuchlo na všetkých sieťach. A ja som osobne presvedčený, že toto malo prekryť to fatálne zlyhanie, ktoré nastane toho 17., keď max 5% ľudí príde na tých zhromaždenia, neviem čo všetko. A teraz urobili Kriedovú revolúciu a teraz celý marketing. Všetci sa pomaly ja som Muro, ja som Krieda, ja som Kriedová revolúcia a všade teraz sociálne siete tým vybuchujú a každý píše, kto nemá Kriedu, tak to je pomaly, že kto stojí na chodníku, nemiluje republiku, ten, kto nemá Kriedu, ten je ruský agent a neviem čo všetko, podliak, zlodej, mafián. A kto má Kriedu a čmára nejaké nezmysly, tak to je ten správny človek, to je ten demokrat, to je ten charakter. Všetci slušní ľudia píšu Kriedov všelijaké oplzle a neviem aké odkazy.
Ja sa pýtam, to naozaj akože spontánne? To naozaj, že nebolo dohodnuté? To naozaj Luščíková poslankyňa PS išla presne vtedy, keď písal úplne náhodou dozerať? To všetko je úplná náhoda. Alebo, teda ja konšpirátor, hej, poviem, že to nie je náhoda, že oni si povedali, musíme ten strašný debakel, ktorý zažijeme 17. novembra, prekryť niečím, čo budeme živiť, čo budeme boostovať do všetkých sietí sociálnych, budeme dávať na Facebook a na všetky ostatné veci a teraz osobnosti sa k tomu pridajú a však sám nám Škorčok sa napísal a teraz všetci študenti a všade možné. Absurdné, ale dobré, v poriadku. Prosím vás, napíšte, kto verí tomu, že to je spontánne, že to nebolo dohodnuté, koordinované, že štáby PSK, Sasky, neviem koho všetkého sú pripravené a ktoré boli takto skoordinované a teraz robia zo seba ako krieda symbol. Viete, to má všetky typy marketingu, kampane, ktorá bola premyslená, dohodnutá a tak ďalej a tak ďalej. Som možno pre vás konšpirátor, ja som presvedčený o tom, že je to tak. Napíšte mi, čo si o tom myslíte vy. Mňa sotva presvedčíte. Viete, na Slovensku sa nič neutají, podľa mňa skôr alebo neskôr sa dohodne. Nájdu sa nejaké SMS-ky, čo si ľudia vypisujú. Ako to bolo pripravené, čo to bolo pripravené. Ešte poďme k jednej veci. Je tu taká otázka, že majú chodiť politici na školy alebo nemajú. Ja mám k tomu úplne jasný názor. Vysoká škola nie je do čom. Prednášky sú nepovinné. Chcem idem, nechcem neidem. Nikto ma nemôže donútiť, som dospelý človek. Ja osobne mimochodom, keby prišiel niekoho, ktorý mi fest leží v žalúdku, kľudne idem, vypočujem si jeho bláboli a dám mu veľmi nepríjemné otázky. Druhá vec je stredoškoláci. Tento veľká hviezda, tento hrdina dnešných dní, akýsi Muro, už teraz je veľká celebrita, už tam aj niečo tam, akože nejaké vulgárne piesne, či čo to tam na gitare mi niekde vyskočila, hej, akože robia z neho, že vyťahli si hrdinu, no tak dobré. Mimochodom strašné, ale však to už nechám tak. Takže, my sme prijali v tomto volebnom období jasné pravidlá, čo sa týka prednášok. Ak príde niekto na školu a ten niekto má prednášku, ktorá je v obsah tej prednášky súvisí školským vyučovaním, príklad na fyziku príde nejaký človek z hvezdárne a hovorí o planetárnom systéme alebo aj neviem čo. Je to súčasť školských osnov, je to súčasť školského kurikula. Napriek tomu, keď povie rodič, zákonný zástupca, ale ja nechcem, akože to jedno, nevadí, z rôznych príčin, o biológii napríklad, to možno, že planéty asi nikomu nevadia, ale neviem, môže dať aktívny nesúhlas, že nie, nechcem. Moje dieťa nebude na tejto prednáške, nájdite mu alternatívny program. V prípade, keď je to mimo kurikula, mimo obsahu vyučovania, musí byť, ja to zdôrazňujem, aktívny súhlas rodiča. Musí aktívne povedať, áno, súhlasím, aby moje dieťa išlo na túto prednášku. Inak povedané. Nikto Mura, veľkú to hviezdu, veľkú to celebritu nenútil, aby tam išla. Nikto. Ak tam išiel, mohol ísť v čiernom, mohol tam ísť s ukrajinskom zástavom, mohol tam potom, keď odchádzal pískať, ako to robili tí, čo išli na okresný úrad, či kde to bolo v tom náhradnom termíne, mohol dať inteligentné a nepríjemné príkre otázky. Samozrejme nie je to, ako chutí niekomu Putinovka, lebo to možno, že je vrchol jeho mentálnych úrovní. Viete, asi naozaj takéto geniálne typy dneska robia z nich hrdinov. V podstate opozícia v poriadku. OK. Takže nikto ho tam nenútil. Ak mal problém, nemusel ísť. Bol pripravený program, potom o týždeň sa teda tá prednáška konala, išli tam nejakí v čiernych, išli potom s kľúčami a ukrajinskou vlajkou časť. Ani nie polovica, možno 30% odišla preč. V poriadku. OK. No,
Takže toto je substitúcia, toto je náhrada za tú veľkú revolúciu. V poriadku. Keď si myslíte, že toto nejakým spôsobom... Viete, vybrali ste si veľmi zlý ľudí. Teraz ešte budú nejakí škarohlídi hovoriť, že dobre, išli ho vypočuť. No tak za takú vulgaritu vypočuť ho slušne, sprísali protko, minimálne to priestupok. Hej. Keď Lívia, tam niekde z Levoči či skadiaľ, mala svoje občianske postoje, tak išli za matkou do roboty, zobrali ju pred celou školou do NAKA a tak ďalej. To bolo vtedy akože v poriadku. Teraz, čo je to, zastrašovanie alebo čo? No strašné. Dobre, toľko teda k tejto prvej kauze, mám na to jasný názor, som zvedavý, čo si o tom myslíte vy. Poďme k druhej kauze a to ma naozaj naštvalo, ale treba niektoré veci dať na pravú mieru. Takže Jarko Naď, esencia, kvintesencia neskutočnej arogancie, drzosti a hulváctva, robí zo seba veľkého hrdinu v tom zmysle, že alibisticky vyšetrovatelia a prokurátori povedali, že darovanie S-300 a MIGov je v poriadku. Nijak sa tým vraj neobohatili, v pohode budíš, ja nehovorím, že áno, ale že vláda v demisii, vláda, ktorá nemôže z dikcie ústavného zákona žiadne zásadné veci v oblasti vnútornej a zahraničnej politiky robiť, v podstate darovala. To jednoducho je nonsens. Potom čítal som viacero analýz a tie hovorili niečo v tom zmysle, že viete čo, však dobre, každý človek s elementárnou mierou súdnosti a príčetnosti vie, že to bolo hrubé porušenie nejakých ústavných princípov, ale dobre, možno je to tak, že nie každé porušenie zákona, nie každé porušenie ústavy je automaticky implikuje trestnoprávne stíhanie. Ale porušenie toho, že prešli kompetencie, by tam malo byť. Čo je skreslenie? Robí zo seba veľkého hrdinu, ale bolo 5 podaní. V 2 prípadoch z tých podaní bolo, že je to v poriadku. Podľa tej dikcie, ktorú som počul, ja skúsim presne zistiť, že čo tam bolo len konštatovanie, že pritom sa osobne neobohatili. To je v poriadku a to podľa mňa ešte vôbec nehovorí o tom, čo všetko ten človek urobil, spáchal. A keď boli troška, mali osobnostnú výbavu nejakú a boli, ako to nazvať, nealibistickí, tak by minimálne konštatovali, že možno to nie je na trestnoprávne stíhanie, ale porušenie zákona to je. Boli rôzne diskusie v tom zmysle, že mali by tam byť aj ústavní právnici, aby jasne deklarovali, že dobre, toto naozaj je za všetkými čiarami. Bola porušená ústava, boli porušené kompetencie vlády a uvidíme, či je to až na trestnoprávne stíhanie, ale konštatovanie toho, že Hegerová vláda v demisii, a teda v roku 2011 bol prijatý ústavný zákon, ktorý zásadným spôsobom zredukoval ich kompetencie v podstate na svietenie a kúrenie, tak toto bolo porušené. Toto by som očakával. A už keď sú alibisti a nechcú ho trestnosprávne, ale toto malo byť povedané. Tá neskutočná arogancia, tie hlúpe reči, že sa im niekto má ospravedlniť. No nonsens. Ja stále verím, že ešte v tých 3 stíhaniach, ktoré ďalej pokračujú a sú preverované, že príde sa k nejakým jasným názorom alebo pochybeniam a že sa bude ešte veľmi sa zapotí a bude sa musieť nejak vyvinovať. Ešte chcem povedať jednu vec. My, ktorí sme to veľmi intenzívne stíhali, tak samozrejme každý človek, ktorý mal elementárnu mieru právneho vedomia, tak vie, že vláda v demisii bola absolútne akože odkázaná na odobrenie parlamentu. Prezidentka nedali žiadne stanovisko. Neskutočne zbabelo trapne výhovorkami všelijakými smiešnými. Jarko Naď to vysvetľoval, že nejakú právnu analýzu má, nejaký jeho právny odbor, keď povedali, no tak zverejniť. Nie, lebo to je utajované. No kto vytvoril, kto vypracoval? Nie, nemôžem, lebo keby som povedal, aké právne experti, aké kapacity, no tak by ich začali šikanovať. Nič také nebolo. Prišiel tam nová garnitúra, štátny tajomník Igor Melicher, hľadali sme, nenašli sme. Nenašli sme tam žiadnu analýzu.
Dobre utajená neexistujúca analýza. Dobre utajená, lebo neexistujúca. To je neskutočné. Aj Robert Kaliňák, minister obrany, nástupca Náďa, jasne povedal, že to je nonsens. To je absolútny nonsens. Áno, bohužiaľ, oportunizmus, alibizmus vládne svetu. Naozaj som absolútne znechutený tým, ako pristupujú k niektorým veciam prokurátori. Pamätám si, že pred 4 rokmi tu nám vykrikovali kdejakí ľudia, že Žilinka na hrad. Kto z vás si to ešte myslí? Ja som vtedy bol veľmi nespokojný s tým a nemal som žiadne ilúzie o tomto človeku, ale to, čo robí teraz, je absolútne, že scestné. A ešte doživotnú rentu mal dostať. No ďakujem pekne. Dobre, tohto k Jarkovi Náďovi a teda naozaj som absolútne znechutený z tohto, no ale čo už. Poďme ešte krátko k nálezu generálnej prokuratúry a zase dajme veci do kontextu a dajme na priamu vieru. Generálna prokuratúra posudzovala zrušenie tendra na záchranky. A čo robila? Jej právni experti povedali, že oni si myslia, že to nebolo úplne v súlade so zákonom a že mal byť prijatý nejaký iný postup. Čo hovoria mainstreamové médiá? Čo hovoria opoziční politici? Štát bude platiť odškodné, budú obrovské škody, môžu si nárokovať, ušli zisk, bla bla bla, všetko možné. Čo sa stalo? Nastal rozsudok? Žiaden rozsudok nenastal. Jeden právny názor. Tým ministra zdravotníctva sedel plno dní, pozerali si precedensy, robili analýzy, napísali zdôvodnenie a prišli na to, potom keď hrozil obrovský prúser pri tom záchrankovom tendri, že na to, aby nevznikli ďalšie škody, aby naozaj to na nie je, že 2 miliardový a tak ďalej, niekto to veľmi biedne pripravil, alebo možno nebiedne, ale pre niekoho boli to ľudia pred príchodom ministra. Šéf toho záchranného centra, ktorý vlastne vydával, alebo nie ministerstvo dávalo, bol okamžite odvolaný. A najlepší právnici, ktoré mali ministerstvo a samozrejme aj z konzultácií s ďalšími špičkovými právnikmi, prišli s nejakým názorom, povedali, že stoja si za tým a urobili to, čo urobili. Právnici z generálnej prokuratúry si myslia, že to mohli urobiť inak. To je všetko. A teraz pozor, prichádza rozuzlenie, alebo príde neviem koľko mesiacov, možno rokov. Môžu to dať na súd a súd rozhodne, že pochybil predsa len tým právnikov, alebo nepochybil. Či a do akej miery, z toho budú vyplývať nejaké veci, či sa to dalo aj nejak inak urobiť. Do 30 dní vypracuje ministerstvo odvolanie voči tomu, alebo dá nejaké stanovisko. Ak je nutné kvôli tomu zmeniť zákon, do 90 dní môže zmeniť zákon, aby prípadne ďalší tender bol už lege artis, úplne v poriadku. A nikto nekonštatoval, že právny názor, lebo nič iné to nie je, jeden z mnohých právnych názorov, právny názor právnikov z generálnej prokuratúry bol vyvrátený alebo nebol vyvrátený, potvrdený v takej miere, v onakej miere, do istej miery môžu pravdu, v niečom ale nemajú. Nevieme. Opozícia hovorí, že jeden právny názor je rozsudok. To je nonsens, to je absurdné. Nič také konštatované nebolo. Bola to lož a zase len klamu. Dobre, poďme ešte k Šutajovi Eštokovi. Stalo sa to, čo sa samozrejme stať nemalo. Šutaj Eštok je právnik. Tuším aj Tibor Gašpar povedal, že právne to bolo nespochybniteľné. Pre budúcnosť sa možno nastavia systém tak, aby to v budúcnosti nebolo možné takto len kontumačne. To sa hovorilo nejakých 26 000 podobných prípadov, kedy kontumačné rozsudky boli. Tento inštitút bol prijatý hlavne preto, že sú ľudia, ktorí sa vyhýbajú trestnému stíhaniu, nie sú zastihnuteľní, aby teda vedeli, že keď sa budú vyhýbať, tak sa nevyhnú rozsudku. To ani len náhodou nebol prípad ministra. Každý veľmi dobre vedel.
Ja nepoznám toho súdcu, neviem čo je, ale teda okamžite som dostal informácie alebo názory, že to musel byť brutálny, zákerný lipšicovský sudca, ktorý urobil to najmenej, čo bolo nevyhnutné zákonné, teda dal mu to do dátovej schránky a keďže asi nemal urobenú dostatočnú notifikáciu, no tak jednoducho o tom nevedel. Ja sám som bol predtým konateľom a štatutárom nejakých občianskych združení, konateľom SROčky a keď sa Slovensko SK robilo a robil som si dátovú schránku, tak som teda si nastavil notifikácie a nešli. Stalo sa to, že z jednej inštitúcie mi potom volali, že prosím vás, dali sme vám nejakú vec do datovej schránky, nereagujete. Tak som sa na to pozrel, updateol som software, nastavil som si notifikácie, chodili notifikácie. Teraz už nie som konateľom, tak mi nič nechodí, neviem, či mi tam niečo prišlo, neprišlo, ale notifikácie už nemám, verím, že preto, že mi nič tam nechodí. Treba si aj pozrieť, že či to bolo funkčné, lebo prvýkrát ja som mal tú skúsenosť, že keď sa nedal novší software, ona nebola tá notifikácia funkčná. Ale ja nechcem teda v žiadnom prípade nejakým spôsobom toto akože obhajovať. Samozrejme, že to bola chyba, pokiaľ mám dátovú schránku, tak raz týždenne nejaký asistent alebo šéf kancelárie mal pozrieť, alebo ja už neviem, ale je to veľké poučenie. No a teraz samozrejme využijem všetky právne možnosti, neviem, aké sú, kedy právoplatný rozsudok. Je možné, že naozaj to bude teda veľmi drahá výchovná lekcia. Vôbec mu to neprajem a súcitím s ním, s ministrom vnútra, ale naozaj treba si dávať pozor. Druhá strana už je všetky možnosti, aby nás potopila. Všetky. Nemajú pred ničím a je smutné, že na tomto nepriamo participujú aj sudcovia, lebo keď bola trocha dobrej vôle, tak nebol najmenší problém dať echo teda ministrovi. Pre budúcnosť sa urobí také niečo, aby muselo byť aj nejaká doručenka ďalšia, alebo keď nereaguje, tak musí byť nejaký druhá výzva alebo niečo podobné. Posledná vec, demisia Kmeca. Netreba z toho robiť ono. Treba povedať jasne, že nikto nikomu nechce kryť. Ak je dôvodné podozrenie, že sú nejaké problémy, premiér koná. Šuta Eštek bol informovaný, žiadna kríza koaličná nebude. Prijal aj nejaké rozhodnutie, nevieme, či sa vráti do parlamentu, nevráti sa do parlamentu, či to bude ako Dolinková, alebo teda Sliško, ktorého náhradník odíde preč. Znamená to, že nikto nikoho nechce kryť. Akože teraz nejakí títo budú sa smiať. Nie je to tak. Ako premiér to urobil a jednoducho nikto nie je nedotknutelný. Ak sú pochybenia politické, nevie sa trestnoprávne, tak jednoducho sa koná. Dobre priateľe, toľko tento týždeň, takže prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Je to dôležité. Dovidenia.